pomáha. Môj šetek zlatý svet, uznávam tvoju materinskú radu. Milý je domček, milá je... Táto pamätná tabuľa nie je len naplnením historického odkazu, ale aj dôkazom, že mesto Čadca urobilo ďalší dôležitý krok k poznávaniu národných dejín, jeho buditeľov a nech je ďalším odkazom našim budúcim generáciám. Patrí aj spomínaný František Xaver Daniš. On robil preklady do slovenského jazyka, kázni z Viedne, z nemčiny do slovenčiny a on to aj vydával tlačom. A práve tieto preklady vznikali tu, keď bol v Čadci, kde prišiel 1840. A tieto jeho tlačené knihy išli po celom Slovensku a tak kňazi mali pomôcku práve tieto slovenské kázne, ktoré sa dostávali k ľuďom. Toto je tá veľkosť, prínos, neobyčajný zápas o národ, o národné povedomie. Ale to boli ľudia, ktorí aj niečo pre ten národ vykonali. Môžeme spomenúť ďalší okrajovo závodník, ktorý sa pokúšal bojovať s veľkou pliagou v Slovensku a koniec koncom aj tu, a to bol alkoholizmus. Ale nás stále zaujíma práve tento František Xaver Daniš. Keďže v ňom pulzovalo slovenské srdce a keď pociťoval nezmyselnosť útlaku zo strany vtedajšieho maďarského impéria, aj on sa zapájal do tohoto hnutia obrody národa. A keď tu boli spomínaní dobrovoľníci v tých rokoch 1848, ponúkol im svoje pohostenie. Vieme, že konkrétne Štúra Urban, uňho boli ubytovaní na fare a samotný Urban o ňom hovorí, že boli uňho nasýtení a občerstvení. Na novom kameni, ktorý znie Eniacet pastorin medio gredi sui, čo znamená, že leží pastier v strede svojho stáda. Nebolo možné vtedy ani označiť menom jeho hrob. Samozrejme, lebo prichádzala veľmi silná maďarizácia po týchto revolučných rokoch. A tak nebolo možné označiť hrob takého veľkého Slováka, národného buditeľa, jeho vlastným menom. Ale čas stále išiel ďalej a ďalej a ľudia sa venovali svojim problémom. Striedala sa generácia za generáciou a tak hrob, na ktorom nebolo meno, postupne upadol do zabudnutia. Potom síce prišla prvá svetová vojna, rok 1918 a vznik prvého československého štátu, kedy aj náš národ opäť hlásil sa o svoje veľké práva. Ale boli to také pohnuté doby, že opäť ako si sa zabudlo na tohoto veľkého človeka Františka Xavera Daniša. No predsa v 50. rokoch na toto miesto, na tú spomínanú kamennú tabuľu z Piesovkovca postavili malý kríž, kde bolo napísané neznámemu duchovnému pastierovi Čačianskému. Ale opäť tam nebolo jeho meno. Až doktor Belás, historik, ktorý tu niekedy pôsobil v Čadci ako kaplán, zaujímala ho táto osobnosť Františka Daniša Xavera a zistil, že jeho hrob je oproti kamennej kalvárii. Kamenná kalvária poškodená za nami, ktorú zdevastoval konár padajúci pod ťarchou snehu. Táto kalvária...
zachovala rovnoprávnosť národov, odstránenie utláčania, právo vyjadrovať sa, riadiť a rokovať v slovenskom jazyku. Citujem, žalovať, písať i čítať, k najvyšším vrchnostiam hovoriť. Vo svojich návrhoch z tohto obdobia Slovensko vystupovalo v rámci jednotnej monarchie, ktorí sme boli časťou ešte Uhorska, ale už ako osobitný administratívno-politický celok s určitými štátoprávne vyhradenými zvláštnosťami. Koncom novembra roku 1848 Jozef Miroslav Urban organizoval nábor dobrovoľníkov, keď odcestoval do Tešína, kde sa pripravoval dobrovoľnícky zbor pod vedením Bedřicha Blódka. Urban a Štúr išli so zborom v úlohách politických agitátorov, ktorých poslaním bolo osvetľovať dôvody ťaženia cisárskej armády do Uhorska a spochybňovať maďarský odboj. V tejto súvislosti dostali od cisárskej Viedne aj významné právomoci, čiže nekonali len svojprávne. Boli splnomocnení ku všetkému obnoveniu vrchnosti. Svoje postavenie využili obaja hlavne na to, aby pred slovenskou verejnosťou propagovali nový program a slovenské požiadavky, ktoré znamenali záchranu pred vtedajším veľmi silným maďarizačným tlakom. I keď v tomto poslaní nemali vystupovať oficiálne ako reprezentanti kolektívneho orgánu Slovenskej národnej rady, ale iba ako jednotlivci, mnohí ich vnímali práve ako reprezentantov Slovákov a hlavne predstaviteľov Slovenskej národnej rady. Jej menom Slovenskej národnej rady označili iba niekoľko svojich vyhlásení z tohto obdobia. Čadca a osobitne František Daniš poskytol na svojej fare ubytovanie pre členov Slovenskej národnej rady počas tohto bojového ťaženia vojsk v decembri 1848. Ak si uvedomíme historické súvislosti a realitu tej doby, že to bolo naozaj v časoch veľmi silného maďarizačného útlaku, tak musíme sa pokloniť pred pamiatkou tohto odvážneho farára, lebo vtedy riskoval nielen vyhodenie možno zo služby, ale doslova aj život. Bol to národovec, ktorý nám svojim vtedajším rozhodnutím zanechal vzácne historické dedičstvo a pamiatku na významnú udalosť našich národných a osobitne aj parlamentných dejín. Dokazuje to tiež aj statočnosť a odhodlanie ľudí z tohto mesta, našich predkov, pretože do dobrovoľníckeho zboru sa podľa historických prameňov prihlásilo až 30 mužov z Čadca. Musíme si tiež uvedomiť, že títo ľudia tým, že vstúpili do dobrovoľníckeho zboru, naozaj riskovali svoj život. A možno by sme sa mali zamyslieť nad tým, či keby podobné výzvy nám priniesol a snad nepriniesie dnešok, či by sme boli schopní takýchto obetí. Cisár a kráľ náš daroval všetkým národom rovnako právo. My toto cisárovo slovo naplniť ideme. Nesmie teda viac už nikto vašu reč a národnosť potláčať a vy máte úplno právo vo vašom materinskom jazyku sa radiť a rokovať, žalovať, písať, učiť, vyšším i najvyšším vrchnostiam hovoriť. Poslúchať budete len tie vrchnosti, ktoré je s našim porozumiením vyvolenie a veriť jeho mocnárstva rakúskeho, pád a zahynutie panstvobažnej zberby maďarsko-košútovskej. S týmto heslom vstupujeme medzi vás, Slováci. Za toto pofičia gule naše, za toto blízka budú v rukách meče naše, za toto všetko skôr pomreme všetci, než by sme z toho len jednu literku upustili. V Čadci dňa 6. decembra 1848.